Povel sadni. Povel sadni naučíme psa takto, že ho necháme stať na 4 nohách, povieme mu povel a ak neposluchne, pritlačíme mu zadoček k zemi. Ak psík poslúchne, zopakujte povel ešte raz a pochválte ho. Povel ľahni. Povel ľahni naučíte psa takto, že ho necháte sedieť. Ak pes sedí, poviete mu povel ľahni a s masnotkou smerujete pred jeho predné nožky. Opakujte to vždy dookola a potom, keď to pes splní, pochválte ho. Povel labku. Povel labku naučíme psa takto, že psíka necháme sadnúť, psíkovi povieme povel labku a ak nám ju nedá, zoberieme pochuťku a s pochuťkou zoberieme jeho labku. Ak jeho labku máme v rukách, odmeníme ho a pustíme mu labku. A ešte raz mu zopakujeme povel labku. Ďakujem pekne za pozornosť. Uvidíme sa aj na budúce.